Polícia pátra po totožnosti ženy, ktorá okradla nič netušiacu 52-ročnú pani. Celý prípad sa odohral v nedelu 27. septembra krátko pred 16. hodinou. Počas nákupov bola v obchode s odevmi v centre Trnavy okradnutá 52-ročná Trnavčanka. Neznáma žena jej z kabelky vytiahla peňaženku, v ktorej sa nachádzalo 350 eur. To, že bola okradnutá, zistila až pri ďalšom nákupe. Po návrate do predajne s odevmi jej predávačka odovzdala len prázdnu peňaženku s dokladmi, ktorá ležala pohodená v predajni. Polícia začala vo veci trestné stíhanie pre prečin krádeže. Ak ste ženu na záberok spoznali, akékoľvek informácie o nej môžete poskytnúť na policajné číslo 158 alebo na najbližšom útvare policajného. Police